Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii konečne pochopíte, ako počítať číta JavaScript. Čaká nás level 5 v kapitole metódy triedy. Toto video natáčam druhýkrát, pretože tesne pred koncom som sa pomýlil, keď manžel poštípal manželku, tak som dal nesprávnu reakciu manželky. Zabudol som na toto i a dal som na reakciu auč a má byť reakcia auči. No ale to je ešte ďaleko. Dúfam, že tentokrát to dopadne dobre. Na riadku 1 chceme vytvoriť triedu manžel. Táto trieda má 3 metódy, tak musíme si najskôr vytvoriť tie metódy. Pretože vždy, keď chceme nejaké vlastnosti, nejaké premenné pridať hodnotu, túto hodnotu musíme je mať 8 hodín pripravenú. Takže prvá metóda, vyber si manželku, riadok 5. Druhá funkcia, riadok 8, poštip manželku. Riadok 11, povedz si aj, keď ťa poštípe manželka. Môžeme teda vytvoriť objekt. Hodnotou tohto objektu budú mená tých funkcií. Vlastnosťami tohto objektu budú mená tých funkcií a hodnotou budú referencie na tieto funkcie. Takže hovoríme o metodách, bude to objekt s metodami. Najskôr nastav manželku, vyber si manželku. To bude referencia na túto prvú funkciu. Keď už máš manželku, tak ju poštip. To bude referencia na tú druhú funkciu. No a manželka môže poštípať za odmenu aj teba, takže musí tu byť metóda auč. Takže objekt s metódami máme pripravený. Môžeme deklarovať, ešte nedeklarovať, ale pripraviť si triedu s menom husband. Tu nás zaujíma konštruktor, ten je na riadku 2. Musíme to prepojiť s tými metódami pomocou vlastnosti prototyp. JavaScript je založený na prototypovej dedičnosti. Je zbytočné, aby každý objekt, ktorý vytvoríme podľa triedy manžel, mal tie isté metódy. Takto šetríme prostriedky. Môžeme teda deklarovať premennú manžel, veľké H, pretože hodnotou bude referencia na tú triedu. Ideme na ženu. Opäť má 3 metódy, takže vytvoríme si najskôr 3 funkcie. Najskôr výber manžela. Riadok 19, potom poštípanie manžela. Riadok 22. No a auč po poštípaní manžela je 25. Funkcie sú pripravené, vytváram objekt. Vlastnosti aby budú mená tých funkcií, takže výber manžela. No to bude referencia na túto funkciu. Poštípanie manžela. Referencia na túto druhú funkciu. A ešte auč. To bude referencia na tú tretiu funkciu. Môžem deklarovať
opäť predbieham, ešte nie je deklarácia, najskôr si vytvorím triedu, konštruktor je na riadku 16, ten konštruktor, tú definíciu triedy musím prepojiť s tými metódami, takže použijem vlastnosť prototyp. Referencia na ten objekt. A až teraz môžem deklarovať premennú žena. Opäť veľké V. Je to referencia na triedu. Zatiaľ sú tie dve triedy nezávislé, ale prepojíme ich pomocou ich inštancií. Na riadku 29 ideme vytvoriť konkrétneho manžela menom Bob. Bude to objekt. Musí mať prístup k metodám. To nám zabezpečí vlastnosť proto. A kým metodám? K metodám triedy manžel, na ktoré ukazuje vlastnosť prototyp, čiže k týmto metodám. Nastav referenciu na tento objekt s metodami. Objekt máme pripravený, môžeme zavolať konštruktor. Chceme sa potom vrátiť na riadok 29. Do zásobníka volaní teda dáme 29. Vytvoríme si nový frame. Konštruktor triedy manžel má parameter meno, to bude naša lokálna premenná a hodnotou bude reťazec Bob. Primitívny reťazec Bob. Môžeme prejsť do tela konštruktora. Konštruktore nám his ukazuje na ten práve vytváraný objekt, čiže na tento objekt. Tu máme nastaviť vlastnosť meno na Boba. Takže vlastnosť meno, primitívny reťazec Bob. Konštruktor ukončil svoju činnosť, ničíme frame. Z zásobníka volanie vyberáme 29. Takže už môžeme deklarovať premennú Bob, pretože vieme, čo bude jej hodnotou. Bude to referencia na tento objekt. Takže konkrétny muž Bob. A referencia na tento objekt. Boba máme, teraz vytvoríme nejakú ženu. Na riadku 30, tam sa teda chceme vrátiť. Takže voláme tú funkciu, ale najskôr nám to kľúčové slovo new vytvorí prázdny objekt. Takže vytvor objekt. Musí mať vlastnosť proto, aby sme sa dostali k metodám. Takže proto ideme vytvárať inštanciu triedy žena. Vlastnosť prototype ukazuje na tento objekt. Takže dáme referenciu na tento objekt. A až teraz zavoláme ten konštruktor. Do zásobníka volaní si dáme 30, tam sa chceme vrátiť, aby sme deklarovali potom tú premennú siu. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Konštruktor triedy žena má tiež parameter name, ako to bolo aj pri mužovi. Takže name a hodnotou bude reťazec siu. Primitívny reťazec siu. Môžeme prejsť do toho konštruktora.
his nám ukazuje na inštanciu tej triedy žena, ktorú práve vytvárame. Máme tam pridať vlastnosť name a hodnotou bude sue. Takže vlastnosť name a hodnotou bude sue. Reťazec sue. Konštruktor ukončí svoju činnosť, ničíme frame, vraciame sa na riadok 30, 30 vyberáme z zásobníka volaní, môžeme teraz už deklarovať premennú sue, ktorej hodnotou bude referencia na ten práve vytvorený objekt, na tú práve vytvorenú inštanciu triedy žena. Tak máme nejakého muža, máme nejakú ženu a teraz ich dáme dokopy. Na riadku 31 voláme na objekte Bob metódu nastav ženu. Vyber si ženu. Takže ide o volanie funkcie, volanie metódy. Takže do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je 31. Vytvoríme si frame, ako vždy pri volaní funkcie. Takže máme Bob. Metódy nájdeme pomocou vlastnosti proto. Nastav ženu. To je tá metóda na riadku 5. Tá metóda očakáva parameter žena. To bude naša lokálna premenná. No a čo bude hodnotou? Bude to, čo je hodnotou premennej sue, čo je referencia na tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Premennú, lokálnu premennú máme vytvorenú, môžeme prejsť do tela tej metódy nastav ženu, nájdi ženu, this. Volali sme funkciu na riadku 31, pred tou funkciou je bodka, takže this bude Bob. Takže u Boba, čo je referencia na tento objekt, nastavíme vlastnosť žena, ktorej hodnotou bude referencia na tento objekt. Takže vlastnosť žena, referencia na tento objekt. Funkcia setWife ukončila svoju činnosť, môžeme frame zničiť. Zo zásobníka volaní vyberiame 31. Pokračujeme riadkom 32. Tak Bob už vie, kto bude jeho ženou. Ešte by bolo dobre, keby to vedela aj Sue. Takže tá si vyberá manžela, Boba, vzájomná láska, takže riadok 32 uložíme do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame. No a môžeme si nájsť tú metódu cez tieto diagramy, alebo môžeme sa hneď pozrieť sem. Budeme dôslední, ideme si ju nájsť cez diagramy. Takže sue, to je tento objekt. Metódy nájdeme tu, nastav manžela, riadok 19, naozaj je to to. Vidíme, že je tu parameter manžel, to bude naša lokálna premenná. No a manželom bude Bob, čo je referencia na tento objekt. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Máme tu this. Ak sme zabudli, ako sme sa sem dostali, riadok 32, vidíme,
že pred volaním tej funkcie je objekt sue, tak sue je this. Takže sue to je tento objekt a tam máme nastaviť vlastnosť manžel na hodnotu premenej manžel, čiže na tento objekt. Takže nová vlastnosť manžel a referencia na tento objekt. Funkcia sa skončila, ničíme frame. Z zásobníka volaní vyberáme 32. No a už to začína, už sú manželia. Bob ide štipnúť svoju manželku na riadku 33. Je to volanie metódy. 33 si teda uložíme do zásobníka volaní. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Tá metóda je bez argumentu. Bob proto štipni riadok 8. Tuto funkciu voláme. Nie je tu žiadny argument. Tu budeme si postupne určovať, s čím pracujeme. Tak naskot od his. Riadok 33. Pred volaním tej metódy štipnutia je Bob. Takže his je Bob. Bob je referencia na tento objekt. Bobovi nájdeme ženu, čo je referencia na tento objekt. No a na tomto objekte, to si musíme zapamätať, zavoláme tú metódu ouch. Bob poštípa svoju ženu a žena na to reaguje. Takže opäť voláme metódu. Pamätať si, že s týmto objektom. Chceme sa vrátiť na riadok 9. 9 dáme do zásobníka volaní. Voláme funkciu, musíme si vytvoriť frame. Takže voláme ouch. Ale voláme ouch tej manželky, pretože sme tu. Pozrieme si, kde je ouch. Ouch je na riadku 22. Nie na riadku 22, ale na riadku. Ouch ide na 25. Takže voláme túto metódu ouch. No a tu som urobil pri prvom pokuse chybu. This som učil správne. To je tento objekt. Takže meno je Sue. Len z nejakého dôvodu som zabudol na toto i. Takže do konzoly vytlačíme Sue bez úvodzoviek. Medzera hovorí. Medzera a nesmieme zabudnúť na to auči. Siu bola poštípaná. Siu says auči. Enter. Dobre. Metóda skončila. Ničíme tento frame. Vraciame sa na riadok 9. 9 vyberáme z zásobníka volaní. Na riadku 9 sme splnili, čo treba, funkcia bola zavolaná, tak končíme aj funkciu poštip ženu, ničíme tento frame. Z zásobníka volaní vyberáme 33. Pokračujeme riadkom 34. Siu to štipnutie manželovi vracia. Máme tu opäť teda volanie metódy poštip manžela. Chceme sa vrátiť po tom poštípaní na riadok 34. Do zásobníka volaní si dáme teda 34. Vytvoríme si nový frame. No a
Nebudeme leniví, ukážeme si, ako sa dostaneme k tej metóde poštík manžela, takže SIU, referencia na tento objekt, metódy nájdeme tu, poštík manžela nám ukazuje na riadu 22. Áno, naozaj je to tak, nie je tu žiadny parameter, čo je THIS. Pozrieme do zásobníka 34. Volali sme tu metódu na objekte SIU, tak THIS je tento posledný objekt. Tu si nájdeme manžela, čo je referencia na tento objekt. Takže tu ďalšiu funkciu AUCH voláme na tomto objekte, na Bobovi, to si zapamätáme. Takže voláme AUCH. To znamená, voláme toto AUČ. Dostaneme sa až na riadok 11. Voláme manželové AUČ. Takže voláme funkciu. Do zásobníka volaní si teda uložíme 23. Tam sa chceme vrátiť po tom výkriku. Takže do zásobníka volaní ulož 23. Volali sme funkciu, musíme si vytvoriť frame. Tá funkcia je bez argumentu, bez parametra. Takže musíme sa povedať, kde vlastne sme. Takže AUCH. Mužové AUCH, to je toto. Sme na riadku 11. THIS. Boli sme na Bobovi, to je Bob, takže sem, tu zistíme vlastnosť name, to je Bob, takže do konzoly vytlačíme text bez úvodzoviek, Bob medzera hovorí, a teraz obyčajné AUCH s výkričníkom, enter. Funkcia AUCH je na konci, ničíme tento frame, vyberáme z zásobníka volanie 23. 23. Funkciu sme zavolali, takže končí sa aj poštípanie manžela, ničíme tento frame, z zásobníka volanie vyberáme 34. A toto manželské štípanie nám ukončilo kapitolu metódy triedy. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som. Majte sa.